Príjemný novembrový večer, vážení televízni diváci. Možno sa vám niektorým bude zdať moje oblečenie trošku staromódne, ale hádam si ešte spomeniete, aké pesničky o počasí sme si pred pár rokmi spievali na námestiach a čo z nich nakoniec ostalo. Medzi tým však vznikli nové zborové pesničky a my sme sa opäť dostali do štádia, kedy poručeno Bohu poručíme vetru a dažďu. Na vaše nespočetné pripomienky, že sme jedinou reláciou, kde sa nič nežrebuje, sme sa rozhodli, že dnes si vyžrebujeme úplne všetko. Takže na úvod by sme si vyžrebovali celkovú poveternostnú situáciu. Zakrútime krátko súdím a vidíme, že po tých veľkých voľbách a pred malými voľbami môžu vzniknúť tak neuveriteľné kombinácie strán a hnutí, že bude najlepšie rovno si ich vytiahnuť z bubna. Námatkou spomeniem napríklad takú koalíciu HZDS a KDH. Ďalšia možná kombinácia by mohla byť napríklad Ďuteléš a povedzme SDL, však, ktorá sa nám trošku už trhá. Inak po voľbách z Bratislavy smerom na východ začne pôsobiť veľká povolebná nátlaková vlna, ktorá spôsobí rozsiahle kreslotrasenie. Prvým náznakom tohto kreslotrasenia bude to, že šéfredaktori začnú lietať poriadne nízko. No ale aby náš bubon nevychladol, poďme si hneď vyžrebovať aj ďalšie významné udalosti, ktoré nás ešte čakajú. Takže najskôr príde Martin na bielom koni. Po ňom príde Vladimír na divokom koni. Ďalej príde Michal na hradonom koni, potom Peter na siamskom koni, ďalší to bude svätý Ján a Jozef na opozičnom koni, no a celkom na záver príde Janko na červenom somárovi. Takže pre týchto všetkých utvorte koridor a dovidenia.